Zdravím vás, vitajte pri našom ďalšom videu. Ako sme už v našom poslednom videu avizovali, myslím konkrétne v tom, kde sme sa rozprávali o veteránskych značkách, tak na konci videa sme avizovali, že sa budeme venovať aj tlmičom. No a dneska nadišiel ten deň. Tlmiče na túto našu 352, ktorú v podstate nie že renovujeme, ale opravujeme, nazvime to, sú akože v pôvodnom stave. No a takto, to čo teraz momentálne vidíte na kamere, ja keď ho takto aj otočím po stole, môžem ho aj takto ukázať, tak to vidíte, to je pôvodný stav tlmiča po vyčistení. Dlho som rozmýšľal, ako by som tie tlmiče oba vyčistil, pretože na nich bola normálne pol centimetrová vrstva zemi s olejom a bolo to tvrdé ako skala. No a môj otec potom prišiel s nápadom, že prečo by sme to neskúsili umyť v aktívnom prášku. Jedná sa o aktívny prášok z bezdotykových tých umývariek na auta, ktoré poznáte, myslím, hádam všetci. No a my sme mali ešte kúpený zostatok z tohto prášku. No a tak sme to dali, no teda otec to dal do vody a do horúcej vody a sledoval to, čo sa s tým deje. No a po pol hodine to úplne krásne zišlo na pôvodný chrom. Farbe to neuškodilo ani troška. No a tlmič sa potom vyčistil, vyfúkal vzduchom a naolejoval. Oba teda myslím. No a jeden som na skúšku ešte pred videom, keď to natočíš, tak jeden som už rozobral, pretože polbubnové tlmiče som ešte nikdy nerozoberal, takže musel som si natočiť, že čo ako, ale je to úplne primitívne, takisto ako už tie novšie tlmiče, ktoré poznáme všetci. No a tento druhý som na schvál nechal, aby sme si to na kamere pekne natočili, že ako postupovať pri ich rozoberaní. Schválne som aj v minulom videu hovoril, že tlmiče si budeme repasovať, ak to bude treba, pretože nikdy v podstate nevieme, v akom stave tie tlmiče sú, než až keď ich rozoberieme. No a ja som tento prvý rozobral a zistil som, že repas je silno nutný. Bola tam zostatky vody, tam boli, ale to je z toho umývania. Ale olej tam už vôbec nebol a v podstate tlmič netlmil absolútne, keďže tam olej nie je. No a v tomto tlmiči, takisto ako aj v tých novších zadných tlmičoch, sú gumičky určité. A v tomto polbubnovom tlmiči je o jeden v podstate gumičku, nie že naviac, ale jedna tesniaca gumička sa líši. Toto je vrchná časť, tam je len kožená, ako by som to nazval, nejaká prachovka, stierací krúžok, ktorý stiera olej, ktorý prepustí toto spodné gufero. Ale nejedná sa o toto gufero, ktoré poznáme všetci z tých novších tlmičov. To je to gufero, čo má v sebe vnútri, neviem, či to vidno, no, také 3 drážky, taký labyrint. Tieto gumičky, teda tieto gufera, tam nejdú. Miesto toho bolo v tomto tu klasické gufero, originál gufero, ktoré má v sebe pružinku na hriadeľke. No a žiaľ, takéto gufero si myslím, že u nás doma v tých dieloch nenájdem, takže bude sa to musieť objednať, takže sa to troška natiahne, ale to nevadí, my medzi tým budeme robiť videá o iných veciach a potom sa k tomu vrátime. Dobre, ideme si rozobrať tento tlmič druhý, ideme si to spoločne ukázať ako na to, takže presunieme sa teraz ku zveráku, kde si upneme tlmič, ukážeme si, ako ho nepoškodiť a pri upínaní. Takže ideme na vec. Takže, nachádzame sa už tu pri zveráku. Na začiatok vám to ukážem takto na kameru, že čo si musíte povoliť. Ak to priblížiš, aby to bolo dobre vidno, tu nachádzajú sa tu 3 šroby. 2 sú malé šroby na plochý šrobovák a v strede je 6 matka na 6 hran. Tu je tá matka 6 na 6 hran. No. A čo si spravíme je, že si ju povolíme. Nemusíme sa báť, nič nám nevystrelí. Musíme si ju povoliť a odkrtkujeme si aj tieto 2 malé šrobiky na plochý šrobovák. Tieto 2 malé šrobiky držia tento vrchný plech iba. To je ich funkcia. No a toto je istiaca matka
aby sa nám to neotočilo a nevystrelilo za jazdy. Takže ideme na to. Tlmič, keďže je to v pôvodnom stave a bola by škoda ho ako orajbať, tak použijeme 8 šrob, ktorý dlhý, ktorý si prevlečieme takto a dáme to do závitu, si to takto nakrútime. Stačí takto, aby nám začala akurát trčeť tá šroba a dáme si to za tú hlavičku toho šrobu do zveráku. Dobre, dotiahneme. Vezmeme si trúbkač a tú 6-hranú šesku matku odkrútime. Ako vravím ešte raz, nemusíme sa báť, nič nám nevystrelí. Zároveň odkrútime aj tie malé ploché šroby na plochý šrobovák, pardon. A dáme dolu kryt. To úplne primitívne. Takže takto chytíme ho. Troška ho. A takto si stiahneme kryt. Nemusíme sa báť, v ňom nič nie je. Nič nevypadne z neho. Ja si dávam naspäť tie malé šrobiky, aby sa mi nestratili. Aby sa mi tu nepovaľovali po dielni. No a ideme si zložiť dolu pružinu. Ten systém je tiež primitívny, jednoduchý. Táto vrchná časť sa nám obnažila, červená, a musíme ju proste normálne otočiť, ako keď odškrutkovávame šrob. Vtedy ale akože tá pružina není nejaká príliš tuhá, takže nevystrelí nám to veľmi, ale pre istotu si to iba chytíme a tlačíme si ju dolu pri tom, ako to budeme odšrobovávať. No lenže keď to začneme točiť, tak sa nám začne točiť aj piesnica, alebo ako sa to volá, tá tyčka. Takže na to nám tam tí konštruktéri nechali dierku v tej piesnici, kde vopcháme nejakú malú tyčku, malý šrobovák a zabraníme tak otáčaniu. Takže to chytíme a otočíme. Tak. A ešte si nemusíme pružinu vôbec držať, až kým neprídeme na koniec toho závitu, tej piesnice, alebo tej tyče, neviem, ako sa to správne má nazvať, volám to piesnica. No. Zároveň si to takto ja stlačím dolu. A o svoje telo som si zaprel šrobovák a je to dolu a vidíme, žijem, nič neodstrelilo, nezabilo ma nič. No a vyberieme pružinu a stiahneme hore aj spodnú misku, kde tiež nič nevidím, že by dolu bolo. No a máme tu tento úkaz. Vezmem si handru, to počistím. No a kto ste rozoberali klasické zadné tlmiče, už z tých posledných typov, k tým furt referujem, tak vidíme, že je to troška rozdielne. Není tu žiadny šrob alebo žiadny 6 hran, tak ako je to na tých novších. Ale je tu len proste toto na nejaký špeciálny kľúč. No ale my to povolíme normálne blickami, kliešťami. A nám to pôjde. Ak vás mýli tento obraz, že je tu táto vrchná matka a tu z boku, neviem ako to dobre vidno, tak to natočím. Tu je zárez aj oproti a potom je tu takáto spodná. Tak to sú dve rozdielne matice. Toto vrchné, to je len ja sa tu po to nahnem, to je len táto vrchná,
matka, kde je v podstate kožený stierací kružok, prachovka v podstate. A to spodné je toto. Takže neviem, ako sa nám to podarí v tomto prípade odkrútiť, ale povorilo to pekne a ide to celé von. Vyjde vám to celé spojené takto. A vyťahneme si to von. Videlo to už aj lepšie chvíľky v živote, ten tlmič. Takže vykrútime si tlmič. No, túto šrobu. No a ja si to teraz prenesiem vedľa pongu a vylejem stade z ostatky toho oleja a ukážeme si to ako to ďalej rozobrať. Odkrútili sme to, vybrali sme to von. No a potom to dáme si to do zveráku. Zase nie je silou veľmi doťahovať, ale troška to dotiahnuté musí byť. Ale čisto len za tento spodok. Tak a dotiahneme. A potom blickami odkrútili sme tento vrch. Ten išiel ľahko. No a potom toto ale, ja s tým idem bližšie ku kamere. Ty to priblížiš. Toto tu má taký sústružený odskok, ktorý zapadá do tejto spodnej trubky. A je to tam dosť natesno a nešlo to dolu, takže som to dal do zveráku naspäť, takto. Piesnicu, alebo čo to je zač, som dal na spodok úplne. Dal som hore na 2 závity tú matku a klepol som potom a vyrazil som to dolu. No a máme tu rozobraný komplet tlmič. Zadný. Fuj. No. Ja idem vyliať olej. No, žiadny tam už nebol, dobre. No a ja to tu rozprestrem. Tlmič číslo 2. Toto tu vidíme, to sú oba tlmiče rozobrané. No a ako poslednú vec, ktorú spravíme, je, že si vyberieme gufierko z týchto, tak ako sme to vybrali v tom prvom, z týchto domcov. Tu máme toto terajšie, takže si to znova pneme do zveráku. Teraz už tak pevnejšie. S citom, aby sme si nestlačili tú maticu veľmi. No, my máme vo zveráku, vezmeme si šrobovák. A klasicky, ako keď aj z motora sme ukazovali, že vyberieme gufero, tak ho páčime. Lenže tiež si musíme dať pozor, ten šrobovák nepichnúť veľmi hlboko dnu, pretože ako zapáčime, poškrabeme si vnútornú stenu tu, takže na to bacha. Takže sa oprieme šrobovákom o ňu a vrátime sa naspäť. A ako vidíme, no, toto je úplne sprachnivené gufero. Tak, úplne ako plast tvrdý. Takže koša. A v katalógu náhradných dielov pozriem presne, aké označenie toho gufera, aký je to model a napíšeme ho do popisu, aby ste vedeli, ak niekto rozoberáte po bubon tlmiče, aby ste vedeli, že aké gufero tam ide presne. No a tým pádom máme všetko, čo sa týka zadných tlmičov. No a čo budeme nasledovať je teraz, že ja to oplachnem tak iba zbežne v technickom benzíne, hlavne tie farebné časti, farebné spodky oba, a spolu s nimi samozrejme aj tie farebné vrchy sa preleštia tempom. A tieto zostatky chromov, hovorím zostatky, lebo už chrom tam veľmi nie je, ale je to taká pekná patina. A škoda by to bolo prechromovať a podobné veci. Tak ja to prebehnem lešťacou pastou na chromy. No a s tým sa zároveň dostávame k veci, ktorú som tiež alebo v predminulom videu spomenul, že si budeme leštiť chromy. Tak to len tak zbežne ukážem, že máme tu všetky tieto chromy, keď to dám na kopu. Takže takto to spojím. A to sú všetky, keď dáme tlmiče teraz na bok.
tak sú to všetky chromové veci. No a čo by som rád ešte spomenul, je, že chromy si budeme leštiť v ďalšom osobitnom videu. Ešte vec, ktorá tu chýba, je čo to je? Predné klzáky z predných vidlíc, ktoré si ideme teraz rozobrať. Dúfam, že pôjdu. No ale to tu chýba, takže to potom naraz všetko budeme leštiť a čistiť ešte viac. Ďalšia vec. Neviem, ak si takto spomína, ak si pozriete tie prvé videá, kde tú motorku rozoberáme, tak tie výfuky proste boli úplne takisto ako tie tlmiče, úplne zasraté a na nich napečená milimetrová, 2 mm vrstva zemi a oleja a technický benzín tomu nič nerobil a dokonca aj acetón mal trošičku problémy to rozožrať, ale nebolo to dlho v acetóne, takže neviem povedať. No ale tiež otec to dal do toho aktívneho prášku z čističky aut a akože parádne to vyčistilo. No a ono, keď sa na ňu tak zadívate, na tomto to je možno trošku ťažšie vidieť. Schválne si vezmem ten druhý. Keď sa na ňu zadívate, tak prvé, neviem ako to vyzerá na kamere, ale hej, vidno to dobre. Ak sa na ňu zadívate, tak prvé, čo vás napadne, je, že tie výfuky sú strieborné alebo v striebornej farbe, ale nie. Tie výfuky sú chromové a je to jedna zaujímavosť, ktorú som si teraz v podstate iba potvrdil, ešte som to naozaj nevidel. A to je fakt, že keď si otvoríte katalóg náhradných dielov na, neviem či na 351 alebo 352, ale ja som to videl v katalógu náhradných dielov na 125 typ 355 a 175 typ 356, že pri týchto výfukoch vyobrazených je tam poznámka pri hviezdičkou a je tam napísané, že povrchová úprava je buď že môže byť normálny chrom, to je keď máte klasickú chromovku, napríklad, že chromová nádrž, proste klasickú verziu, alebo ak máte ľudovku, tak je tam, že matný chrom napísané, alebo niečo v tom slova zmysle. A ja som to nikdy nevidel, že matný chrom, čo to môže byť, ako to je, no ale toto je ono to vyzerá ako striebrenka, alebo ako keby to bolo nazinkované. Ale je to chrom, keď sa na to dobre zadívate, pretože striebrenka tá by zišla ako prvá, hej, ale je to chrom. No a čo je zaujímavé je, že oni to dosiahli zrejme tak, keď sa na to pozerám zblízka, tie výfuky sa vždy vyrábajú takto z dvoch častí, ktoré sa vylisujú vo forme a zvárajú. To sú tie zvary. No a oni, keď ich idú chromovať riadne na klasickú verziu, tak ich predtým leštia niekoľkokrát, aby to bolo hladúčke, aby ten povrch bol parádny. No ale tu je ten povrch proste taký z lisu, vidno tam také jamky, vyzerá to ako keby to bolo opieskované. No a keď sa to vlastne prechromuje, tak ten chrom je on taký matný ostáva. Samozrejme isto aj Vex spravil nejakú svoju prácu, asi ten spravil asi najväčšiu prácu na tom, že to troška také zadubené je, ale aj tak, iba to som chcel, to je taká zaujímavosť pri tých výfukoch, že matný chrom je tam a prvýkrát to naživo vidím na zachovanej motorke pôvodnej. Takže to budeme ešte čistiť ďalej, o tom bude ďalšie video, no ale teraz sa ideme skúsiť rozobrať predné tlmiče a s prednými tlmičmi sa viaže ďalšia zaujímavosť, ktorú si hneď teraz ideme ukázať. Máme tu tlmič predný, hej, to je jedno z ktorej strany, proste predný tlmič z 352. No a čo je taká zaujímavosť, čo tým myslím? No myslím tým to, že ako som už pri rozoberaní spomínal v tom videu asi prvom alebo druhom o tejto motorke, že tých tlmičov na tejto Javi a ČZ bolo viacero typov a konkrétne si myslím, že to boli 4 typy predných tlmičov. Bavíme sa teraz o predných tlmičoch. Tým, že typy, myslím, že sa líšia ako v podstate vo vyhotovení, v prevedení týchto klzákov chromových, tak sa líšia vnútornou stavbou toho tlmiaceho systému celkovo. A mám tým na mysli to, že sa tam striedali obdobia, kedy tie pružiny boli vnútri, ako je to tu v tomto prípade. A tie pružiny potom bývali aj vonka, ako to poznáte napríklad, ja neviem, z posledných verzií 353, alebo ja neviem, 353, 03, 04, hej, tieto majú takto. Možno aj 02, ale tu som ešte nevidel, takže neviem. Čo ale to znamená? Pružina je tu vnútri
A keď sme to rozoberali, tak ste mali možnosť vidieť, že tiež sme to museli rozobrať a použili sme ten istý princíp, čo pri zadných tlmičoch, kedy sme si tam upchali nejaký šrobovák alebo kľúč, lebo je tam štvorhran na kľúč spravený a odkrúžili sme to a pružina vystrelila a vybrali sme ju. No ona je teraz tu vnútri. No ale čo je sranda na tomto? A už sa mi to potvrdilo jedenkrát. Je uloženie týchto, volám to krytý klzákov, pretože tu je klzák chromový, tak toto je jeho kryt klzáku predného. Oni, tieto kryty klzákov, ja to takto otočím, pozrite, dokonca tuto môžete možnosť vidieť, proste ten tlmič proste váži, ja neviem koľko môže vážiť, 8-10 kg možno, není môžem aj reálne zamixovať, všetko, proste ten tlmič, ten kryt klzáku nejde dolu z toho klzáku, v podstate z toho tlmiča. A tu vidíme dôvod. Je to taká dosť zaujímavosť pre mňa. Ak ste rozoberali niekedy kývačku klasickú, tak viete, že ste dali dolu tlmič a tu bývala napríklad pružina vnútri, no a ono to už celý čas aj za jazdy dokonca hrkalo, takže je tam vôľa a normálne ten kryt takto stiahnete hore. Lenže tu proste, neviem, čo to bol za výmysel, kto to vymyslel, alebo ako to funguje. Tento kryt klzáku je ako keby doslova tam s presahom natlačený, alebo ako by som mal povedať, úplne je to ako keby vybrúsené a je to v súvne, aby to išlo rukou, ale za tie roky sa tam malinká medzierka, úplne miniatúrna ostala a dostala sa tam hrdza, bordel, špina a proste úplne sa to tam zaseklo. Takže pokúsime sa, pokiaľ to možno pôjde, dať toto dolu a keď nie, tak skúsime druhý spôsob, pretože mám kamaráta, tiež veteránistu a tiež má túto 352 a tiež riešil tento problém, no a že sa mu v podstate nedalo sa mu to odkrútiť, tak skúsime, že čo to spraví, hej? Takže ideme na to. Dám si to do zveráku. Mám tu handru. Tak. Odkrútim vrch. Bereme si pružinu. A nie. Tak pravda je taká, že toto je už doraz. Chápem. Dobre, takže pravda je taká, že je na to len jeden spôsob, nie dva spôsoby a ten spôsob je, musíme dostať tento kryt o toľko hore, aby sa nám ukázala tá matica, aby sme ju vedeli odkrútiť. Takže ideme to skúsiť. Myšľam ako. Viem ako, takto. Nastavíme si zverák do takej polohy, že nám klzák, bez toho, že by sme ho orajbali, prešiel cez čeľuste zveráku. Tak. Tak, to by bolo. A tu naskrutkujeme si naspäť toto. Aby sme potom mohli byť. A dotiahnem to ešte, a nie moc. Ono je tu plocha, takže nejakej a že nám odskočí kúsok farby, alebo čo neriešim teraz moc. Čo si. Zaujímavé. Budeme musieť porozmýšľať nad nejakým spôsobom, že ako to dať dolu.
Takže, bol to boj, ale nejak sme to zvládli. No, kde začať? Začnem tým, že tieto tlmiče vymýšľal, no, to je jedno, proste vymýšľal to niekto, kto asi to troška preinžinieroval a úplne zbytočne, úplne to zložité a takúto proste motorku, takýto typ. V podstate ten tlmič ako tlmič, keď sa bavíme o systéme, je akože primitívny, ale to uloženie tohto krytu, ktorý je len proste okrasný, tak ja neviem, no je to úplne zbytočné, no. Takto vám to ukážem na kameru. No, vidíme tento prstenec tu, aký je hrubý, on má tak okolo 5 mm na hrúbku. No lenže to bol ten prvotný problém a problém v podstate ďalšieho všetkého je toto, že je to také hrubé a vnútorný priemer tohto krúžku je v podstate rovnaký ako vonkajší priemer tlmiča. A je to tam, ja neviem, ako keby to tam bolo úplne s presahom nalisované a nešlo to von. No takže čo sme spravili, bolo to, že podarilo sa mi tento klzák vykrútiť z tejto matice takto. Odkrútil som spodnú matku z toho piestu a dal som ho dolu. No a potom stále podotýkam, toto je tam. Toto by ste nedali do rukou ani keby neviem čo. No, tak som to takto zobral, do zveráku som to dal. Nastavil som si tú vzdialenosť medzi čelusťami zveráku akurát, aby to nejak takto nejak, aby to prepadlo celé. A ten klzák, ten kryt, červený, jak bol tu, a trčalo to stade, tak som sa takto sa oprel o tie čeluste. No a zhora, tu nakoniec naskrutkoval naspäť matku, aby sme potom mohli hasiť kladivom. Úplne na doraz tú matku. Okolo toho prstenca sme naliali arvu, petrolej, tak pekne penetruje popri a uľahčuje nám to o dosť, myslím. A reálne sme búchali z hora. No a po nejakých 15-20 minútach búchania, samozrejme sme za každých pár úderov sme pretočili ten tlmič, aby sa nám toto tu nespravilo len jeden otlačok od čelusti, ale aby pekne dookola to šlo. A podarilo sa nám to vybúchať von. Čo ale chcem podotknúť a o čom som vôbec ale nevedel, je to, že tu vnútri tohto krytu, okrem tohto vrchného v podstate prstenca, je ďalší prstenec, ktorý je tu, niekde zhora, takých 10 cm zhora, a ďalší prstenec, ktorý je takisto 5 mm proste hrubé, je tam zase na presno. Ja vôbec nechápem, že čo akože chcete týmto celý dosiahnuť. Ale neviem, no. Každopádne bol to môj prvýkrát, kedy som rozoberal tento typ kozáku. Takže sme sa naučili niečo nové. A zároveň som si iba ujasnil dopredu, že keď to budeme skladať, tak vezmem brusný kameň do vrtačky a troška zväčším tieto priemery, aby to tam išlo v subne. Zas nie veľmi, aby to nám to nedrnčalo, ale zväčším to určite, aby sa to dalo ľahko rukou tam nasadiť. A ak to budete robiť na svojich týchto, ak máte tieto tlmiče a budete to robiť na svojich, tiež odporúčam to zväčšiť, pretože ako ťažko to išlo von, to si neviete predstaviť. A normálne som sa bál, že sa zničí toto, spolu už sa rozklepe, ale neviem, asi mysleli na to vyberanie a celkovo sú hrubšie, trúbka je to hrubšia ako na tých neskorších klzákoch, tak, teda krytoch klzákov. No a teraz si ukážeme vám v podstate, ako si rozobrať toto. Takže ideme na vec. Už len tým, že aké je to citlivé na vyberanie, keďže to je na presno tam dané, tak nemôžeme to upnúť do zveráku a spraviť tam ryhy od čelusti. Na normálnych tlmičoch sa s tým stretávame často, že kúpime motorku a má tam ryhy od zveráku. A tam to veľmi nevadí, tu hore. No ale tu si dáme riadne handru. Na dvakrát.
A takto si to obcháme. Riadne dotiahneme. No, dobre. Takže odkrútili sme si ešte pre istotu toto zozadu. Tento malý doraz vnútorný pružiny, ktorý behá dnu. Pružina sa na ňo uchytáva. A je to vnútri. No a teraz si dáme dolu tieto púzdra. Postupuje sa tak, že dáme si dolu najprv túto segrovku, ktorá nám slúži tiež ako doraz týchto púzdier. Blbý prístup je tam. Nejak sa pokúsime tak. Ako náhle máme vrch, teda prvú, pichneme si tam šroubovák, druhý, pozor na oči a šli sme pekne dookola, segrovku stiahne. No toto neviem, ako ide von, na to ešte prídeme, ak vôbec. No a na stiahnutie týchto púzdier použijeme sťahovák na to určený. Ja ho vyberiem túto z náradia, lenže rozmýšľam, tu je tento kolík. A tento kolík nám bude brániť v tom stiahnuť to púzdro dolu. Takže ten kolík bude musieť ísť von. Dúfam, že pôjde von. Hej. No, takže mali sme šťastie, no ale je to v oleji celý život, takže tam s hrdzou problémy nie sú. Aha. Mám taký pocit, že toto... No, tak nie. Že to bol doraz, no ale nie. Dobre. Tak. Máme tu tento sťahovák predných tlmičov. No, púzdier predných tlmičov. Ono, stiahnuť sa ním dajú všetky kývačky, panelky, všetky púzdra, 634. 638 neviem, tu som, počkaj, 638 nemá tieto púzdra. Dobre, tá nemá žiadne. Je to v podstate z celej sady, jedná sa o náradie od e-tovar.cz, montážne náradie a v podstate základom je táto závitová tyč s jedným stúpaním, ktorá sa používa aj na rozpoľovák skríni motora, rozťahovák, no a zároveň ho používajú aj v tomto sťahováku púzdier. Dlhý závit. A je tam aj toto axiálne ložisko, ktoré tiež používame aj na rozpoľovanie skriní. Musím to nastaviť. No tak, po 100 rokoch som tu dokázal dostať ten závit na doraz. A tu vidíme prvý problém. Toto púzdro je voľaké hladké. Hej, nie že hladké, pardon za výraz. Toto púzdro je menšieho priemeru a má zlú hranu. Má veľmi špicatú hranu od spodu kvôli tým drážkam mazacím. No a nedrží nám tam ten sťahovák. Takže budeme musieť asi použiť. Ešte to skúsim takto, a keď nie, tak použijeme systém druhý s nahrievaním púzdier, aj tak sa to dá spraviť. Dobre, zachytil som to na lepšiu hranu, tlačím to rukou najviac ako môžem a sťahujeme pekne. Je to parádne náradie, nič. No, takže pri tomto netreba nič nahrievať, ak nám to ide. No ale ako nemáte v dispozícii tento prípravok, tak sa to robí klasicky
nahrievaním, pretože púzdra sú, myslím, že je to bronz, mosaz, neviem. No ale má to oveľa väčšiu tepelnú rozťažnosť než oceľ, z ktorého je tyč. Takže sa nám to pekne rozťahne a nejak v rukavici koženej alebo nejak šrobovákom jemne poklepať a zídu dolu, pretože sa zväčší ich priemer nahriatím. Buď teplozduškou, alebo môžeme plameňom. Nahrieva sa to fakt rýchlo. Tak už to ide ľahučko. Jedným prstom. No. A tu máme. A zároveň nám toto umožní zložiť aj to väčšie púzdro. A zároveň aj tento šmejd, ktorý vždycky vymeníme. My ho budeme meniť tiež za nový, aby nám netiekol olej. Tak toto vyzerá po stiahnutí. No a ešte musím prísť na spôsob, akým vybrať túto pumpu. Ale na to som ešte neprišiel. Ak na to prídem, tak vám to napíšeme v popise, alebo spravíme video druhé. Ale ako sa na to pozerám, tak v podstate vyberať tú pumpu z tohto, ak sa to dá, tak nie je v podstate dôvod vyberať ju von. Takže ja celé toto umiem v acetóne, všetko očistím a bude sa to dávať nazad s novou maticou. Takže tá pumpa, no v podstate, neviem, radšej ju asi ani nebudem dávať von, pretože, neviem, nevidím na to dôvod v podstate, takže tak. No a zároveň ma to inšpirovalo tu máme to púzdro, zároveň ma to inšpirovalo k videu, ktoré sa pokúsime natočiť v dohľadnej dobe. Zrejme to bude po tom, čo skončíme tento projekt tejto 352 patinovej. Bude sa jednať o video, kde si popíšeme tie rozdiely v tých jednotlivých tlmičoch. Takže spravíme si rozdiely v predných a zadných tlmičoch, aké boli. A ukážeme si, pokiaľ to bude možné, že kde sú v podstate tie rozdiely. Pretože máme tu asi 2 bedne predných tlmičov a myslím si, že spolu s týmto tlmičom máme asi všetky typy, ktoré sa montovali na kývačky a panelky. A pozrieme si rozdiel medzi 634 a čezetami hranatými 477, 487 a podobne. Takže to by bolo k tomuto tlmiču všetko. No a podobným spôsobom teraz idem bojovať s druhým tlmičom, ktorý nás isto potrápi. Tu ho máme. Nechápem tomu, prečo tento tlmič je takto vysunutý, toľko to, a tomu matica proste bola odskrutkovana, hej, preto. Tu už vidíš maticu. Hej, tu už vidíme maticu a stačí, že nám trčí kúsok, tak si ju vieme stlačiť do zveraku alebo blickami chytiť a odkrútiť. A nie, toto si dáme do zveraku a budeme krútiť klzákom, to bude lepšie. No a v podstate toto je ten systém, o ktorom som vravel, že preto je to lepšie robiť bez klzáku, pretože hrúbka klzáku vám zmizne a máte tenšiu trúbku, tak o to viac podpory budete mať na tom kryte klzáku, keď si dáte dolu toto. Zároveň by to ani nemohlo, keď maticu neodkrútime, tak by to nemohlo prejsť dolu, tak neviem. Je to zvláštne s týmito tlmičmi. Každopádne potom sa na to pozrieme ešte a hádam tomu porozumieme, že čo tí konštruktéri chceli dosiahnuť. Každopádne to je k tomuto videu asi všetko. Bolo to také zvláštne video, také nudnejšie možno, ale sám, ako som vravel, tieto tlmiče rozberám prvýkrát a netreba nič uponáhľať. Ak sa dostanete do tejto situácie, že renovujete si kývačku, panelku, ja neviem, a niečo vám nejde, tak je dôležité to neuponáhľať a popremýšľať, že čo ako funguje, pretože prvá vec je, že je to patinovka a bola by škoda
poškodiť farbu, takže som musel vymyslieť spôsob, ako čo najšetrnejšie to dostať dolu, no ale vravím vám to, buchal som potom 5-kilovým kladivom, takže viete si asi predstaviť, ako silno to tam držalo. Zároveň aj vidím problém v tom, že oni tu natrieskali farbu, tak ako som vám to už ukazoval dneska, tuto má tento prstenec, tak tam dali farbu, tak to spravilo veľa. Každopádne ešte raz vravím, ja to prebehnem kameňom brusným vo vrtačke, a aby to malo tú správnu vôľu, pretože ja to tam chcem už dávať súvne, nikdy v živote to už nechcem vyberať kladivom. No a takže teraz čo sa stane, rozoberiem tento druhý tlmič a stretneme sa pri ďalšom videu. To bude, keď nám prídu všetky tie diely potrebné, všetky gumičky, tesnenia a tak ďalej, tieto matice nové kupujem nové, tie replikové, tie dvojfarebné, spodok majú čierny a vrch strieborný a mám s nimi dobrú skúsenosť. Jediný také negatívum ich je, že keď začínam jazdiť na motorke, ktorú zrenovujeme, tak tie tlmiče nefungujú asi 1000 km a treba fakt na tom jazdiť, aby si to sadlo, oni sa zrazu, tie matice rozhýbu a funguje to dobre. No a potom ďalšie video, zrejme nevieme ešte koľko bude trvať, kým nám prídu všetky tie diely, ale ďalšie video sa povenujeme troška tým chromom, ako sme si už sľúbili, takže tešíme sa na vás a majte sa zatiaľ.